Takže zdravím všetkých a vítajte u môjho prvého samostatného videa na našom novom kanáli Jack and Gray Show a moje meno je Gray a dneska máme prvé video z Minecraftu mojej prvej série. OK, táto séria bude dosť dlhá, pretože v pláne mám v tejto sérii dojsť až do endu a až tam zabiť draka, až vtedy ukončíme túto sériu. Teraz som dal slovo. OK, teraz trocha k technike. Takže technika, samozrejme, takže ja budem asi točiť frapsom, asi tak vždy, už na tomto kanáli si budem točiť frapsom, neviem, pokiaľ nepríde nejaká významná zmena. Ďalšia vec ohľadom Minecraftu, hrajeme na Minecrafte 1.5, takže máme tu najmodernejšiu verziu samozrejme. Fajn, a teraz ešte, aby ste videli, že hrajem na mierumilovnej, hej, a ešte by sme si mohli niečo nastaviť. Šíře zorného pole. Tak, toto väčšina ľudí chce mať, pretože je to také zaujímavé, keď tam tie okraje sa tak divne. OK, už mám tu pár vecí, to som mal z bonusovej truhly, to bolo preto, že sme nudne z začiatku museli ťažiť to drevo a tak, to poznáte určite. Fajn, teraz si naťažíme všetký coal, ktorý nájdeme, z začiatku je to dôležité, tak berem, čo vidím. Tak tu máme hneď nejakú jaskyňu, ale ja sa teraz asi šmarať do jaskyne nebudem. Mám v pláne niečo iné. Určite si tu niekde postavím dom blízko spavnu a tu budeme mať asi aj miny, takže vidím, že tu máme čo mať, ok, nejaké sazenice. Fajn, no, toto je veľmi pekné miesto. Vyzerá to tak, že hneď aj tu si postavím dom, veď prečo nie? No, fuck you. OK, takže hľadáme nejaké prima miestečko, opa. Ďalšie miny. Ej, pavúčiky tu lezú. Lol. Bohužiaľ, ja nemám žiadny meč. Nemám vlastne ani crafting table. Pozrime, na čo sme to narazili. Vidím dažďový les a bolo by dobre si niečo postaviť na strome. Mne sa stavba na stromoch páči. Dobre, tak sa tam vydáme. Ale ešte predtým, ako pôjdeme, si určite vyrobím crafting table. A okrem toho crafting table ešte si to pôjdem nejako označiť. No, počujem tu zombie a neviem čo, sa mi potvorí, tu počujem. OK, ešte predtým ako pôjdeme si vyrobím lopatu a označím si to tu aspoň hlinou, nech vidím, kde je spawn. Tu budú miny, tu budeme chodiť, ťažiť. Ale najprv ten spawn. Tu som sa spavnul. Tak, teraz si vyrobíme lopatu, ale počkaj, ja už nebudem robiť, avšak prečo ne? Robím si drevenú. Veď iba rýchlo potrebujem nakopať trocha hliny. Tak, aby som tam dovidel. Koľko? 10? 10, 11, 12, dajme tomu. OK, the spawn is here. Počkať, urobíme to takto, nech to je vidno aj z peknej diaľky. OK, takto si to tu pekne vyvýšim, až dokiaľ mi nedojde hlina. Ale to bude troška bolieť. Lol. Ja si doplním to jedlo, ktoré tu mám z prasát, aby sa mi dobil život. Au. Dobre, no, to troška bolelo. Ja si tú hlinu nechám, čo tu mám. OK, tak. Som použiť lopatu, no nič. Fajn, keď sme už tu pri minoch, tak sa tam za chvíľu vydáme, ale najprv nejaký kameň. Ja mám totižto žiaden kameň. Mohli ste si všimnúť, že kopem už kamenným krompáčom, to som už našiel v truhle. To sa stáva vážne malokedy, väčšinou sú tam iba drevené veci a to je tam zvyčajne, také dve veci sú tam. Teraz tam bolo iba jedna, že nič extra. Fajn, no toľko kameňov a vlastne musím sa nejako dostať na strom, takže ešte nejakú hlinu budem potrebovať. Dobre. A stačí zatiaľ toho 30 dne.
No, máme toho 30. 31. Gravely. To som chcel. Z toho si potom môžeme urobiť nejaký zapaľovač, alebo čo ja viem. Fajn, tak už nič. Iba to som chcel. Tak. Potom sa už musíme niekedy tam vydať hlbšie, aby sme našli nejaké prvé železo. Ale ľudia ste si mohli všimnúť, že my nemáme ani torčky. Fajn, máme 16 torčiek. Vydám sa rovno troška na prieskum. Iba pre nejaké železo. Wait, please. Ja nemám ani meč. Haha, lol. Ako chcel som tam ísť bez meču. Dobre, no. To bolo troška divné. No, takže urobím si rovno meč, rovno kamenný. Takto. Ako si to tu pousporiadúvam. Dobre, to stačí na prežitie. Čakať ešte, toto by som chcel vymeniť. Tak. A ideme na to, idem sa to troška pozrieť. Tak toto je obrovská jaskyňa, vážne. Tam, kde bol ten pavúk, to vyzeralo, že to je väčšie. Ale neviem, či sa mi tam teraz chce chodiť. Lol. Tam máme tu lávu, to je dobré. Takže keď budeme robiť portál do Netheru, tak máme tu peknú stojatú lávu. Neviem, či vidíte dobre, tak budem dávať torčky aj tam, kde by som normálne nedával. Takže je troška problém so osvetlením. Poď ku mne, nezapol som stopky. Neviem, jak dlho budeme natáčať, no zaokrúhlime to nejak na pol hodinku. Dajme tomu. Dobre, lavové jazierka, to je dobré. No, zase nejaká hudba hororová. To je voda. Ešte, že takto sa mi už zdalo, že tam je zombie. Fajn, v začiatku to nebudem nejako extra ťažiť, vyťažím ešte toto železo, ale to bude zatiaľ stačiť. No a určite ešte tento koul. Máme tu veľa koulu, to je dobré. Prepáčte, že týmto zdržujem a ťažiť budem tak častejšie asi mimo kameru, pretože ťaženie je zdĺhavé a nudné. A na hlavnej kamere budem skôr staviať alebo niečo také. To bude troška zaujímavejšie. Budeme chodiť na lov a na potvory a neviem čo. Fajn. Tak, to by sme mali. Teraz dajte mi túto lopatu, pretože môžem rovno toto vyčistiť. A chcem postaviť niečo také, ale na to, aby som sa dostal na vrchol stromu. Ale ešte sa tak neponáhľajme, pretože ešte skôr nech pôjdeme na vrchol stromu, si robím sekeru a z tej sekery si naťažím nejaké drevo, pretože keď tam budem, tak už nech si tam spravím rebríky, o tom ide, hej. Takže naťažím aspoň 64 dreva, keď sme už tu. Fajn. To nie je dobré, tam sa stmieva. Ach jo, no. Blbý, co? Fajn, ľudia, idem si popozerať, či tu nie sú ovce, pretože prežiť tú noc. Shit, už vidím zombie. Fajn, ľudia, ja nechcem mať problémy, ale vyzerá to tak, že troška si to dáme takto, pretože nič zlom, ale iba chcem jednu vec. Ja si zmením game mode, pretože, dobre, no čakajte, ešte nie, ale bez potvor, hej. Pretože ja tu nevidím ovečky a prežívať tú noc, tak to by som neprežil. To rovno hovorím. Nevidím ovce. Dobre, no. Použijem iba raz toto a použijem to iba v prípade núdze, keď budem zomierať, ale toto je prípad núdze. G-A-M-E-M-O-D-E, ale sľubujem vám, že to bola jediná vec, ktorú potrebujem. Pozrite sa, áno, ja nič nechcem, chcem iba blbú posteľ. Spokojný, OK. A hneď lomeno G-A-M-E-M-O-D-E 0. Tak, všetci spokojní, OK, idem spať. A
A hneď ráno nastavím normálnu obťažnosť, všetko bude v pohode ako predtým. Dobré ráno. Takto. Fuck. Tak, a pokračujeme. A všetko už po starom a môžeme už začať. Čo odteraz budem ten mod používať iba v prípade núdze, keď budeme fakt umierať. Ja nemám jedlo. Oh fuck. To som nabral. Why. Si mŕtvy. Bierame skúsenosti. A železo. Veľa železa. Veľmi veľa železa. Ty vole. Tak ja som tu ani nechcel ísť a zrazu mám 10 železa. Konec železa, už 21. To nie je na začiatok zle. Ale ja som tu vôbec nechcel skončiť. No, presne touto jedinou dierou som musel spadnúť. Like pro. Ani som sa tu ešte rozbil. Práce, no tak, ja musím jesť. Prepáčte, ale ináč to nepôjde. Bum a prasa je mŕtve. Potom by som chcel si nájsť aj nejaké kravky, aby sme mali armor z koží alebo niečo také. A vidíte nejaké prasca? Lebo ja nie. No, tam sú prasce. OK, sťahujeme sa. Veľa healthov, a čo už. Ešte keď sme tu, tak si urobím tú sekeru. Hera by som už aj robil železnú, ale nemáme špec. Tak. A ty pod so mnou, ty tiež. Fajn. Tak tu si naťažíme to drevo, čo som chcel. Ešte nejaké drevo. Treba nám aj sadenice, nemáme 4. Fajn, keď budeme mať cukor, tak aj ten si zoberiem. Pretože brezové drevo. To použijem na stavbu. Pretože je pekné biele. Fajn, ešte si ho zoberiem. Tak vyťažím tieto 3 stromy a z tohto by som nejaký sapling mohol dostať. Pretože to by som si na tieto stromy urobil farmu, pretože sú veľmi pekné. No to teraz nedostanem sapling ani za 300 rokov. To je vážne príjemné. Som iba jeden sapling. To je až taký problém. Určite sú hore. Jo. Čo je? Trio, breza si ma sklamala. Tam sú 2, bože môj. Au. Fajn, máme zo všetky veci, OK. Ideme stať to preč. Smer. Takže veľa si. Ježiš. Bolo tesné. A čo už? Dobre, to drevo mi zatiaľ stačí. Mám saplingy, takže no probléma. Shit, ale ja som fajne hladný. Dobre, že musím to spraviť teraz, som to už spraviť až tam, ale bohužiaľ, treba mi pec. Uhlie mám, takže... Veď ja mám chleba. Ani som nevšimol. Tak asi ešte piec tu nemusíme. Nie, tu piec nebudeme musieť, to mi nedošlo. Sorry. Nevadí, pokračujeme ďalej. Takže, toto by tu mohol byť pekný domček v zemi. No, mal by som pekne začínať, ale určite ešte nebudem liezť na strom. Môj prvý prístrešok bude iba takto tu na voľno. A na strom ešte asi liezť nebudem. Došlo mi to, pretože netreba získať materiál, aby som tam hore niečo mohol staviať. A teraz to budem na prd liesť, keď nemám žiaden materiál.
Fajn, takže ja si to tu nejako ohraničím. S týmto zarovnaním. A bam. Fajn, takže si tu dám aj pec. Takto. Fajn, posteľ si tu dáme takto pekne. Jednoduché, úplne. Fajn, treba mi novú. No jasné, tu sú ovce. To som tu posteľ ani nepotreboval. Ty jo. Sa môže stať, ale tu iba jedna. Shit. No, pozrite, ona žiada o smrť. Ja ti vyhoviem. Dobre, čo som chcel? No, mäsko mi už netreba variť, ale uhlie si tu dám. Určite idem robiť železo. A zatiaľ tú hlinu budem robiť rukami. Chcem si už robiť rovno železné. Veď na to stačí iba jeden kúsok na tú lopatu, takže to už aj máme. Fajn, idem si to pekne vyrobiť. Fuck. Tyčky. Tak. Tak. Ok, naša prvá železná vec v tomto svete. Lopata. Ok, ja viem, že mám nejakú hlinu, ale ja tú hlinu potrebujem iba na jednu vec. A to, aby som si to tu aspoň troška ohraničil. To ani netreba. OK. Tak si to dáme. Fuck. Som mimoriadne šikovný a presný. Hlavne. Ja viem. Úžasné to bolo. Takto. Áno, takto. Spravím si potom aj dvere. Fajn. Môj veľmi skromný domček bude zatiaľ takto. Otrám mi okna. Tak. Tak si to... pekne mi to vyšlo. Takto. OK, potom by sme si hneď aj v prvom dieli mohli spraviť už aj nejaké sklo. Iba tak narýchlo, hej. Ja srandu. Takto. Dobre, to si nechám otvorené, nie som taký extrémny. Určite sa to prkná. Hodne prken. A robíme si dvere. Dôležitá vec. Dvere. Fajn. Takže môj strašne útulný domček. No. A máme tie dve hliny. Môže to byť aj takto, aj to tam nič není. Nič pekné. Strop nebudeme mať, bohužiaľ. A čo to je toto? Takže teraz máme aj tu... My nemáme... Fuck, kde som ju nechal? Myslím tú truhlicu. Mal som ju tu. No tak nič, ak urobíme novú. Dobre, o drevo tu núdza nebude, pretože vážne dreva je tu veľmi hojne. Veď sme pre Boha v pralese. A ako by ho tu nemohlo byť. Fajn, všetko si tu naukladáme pekne. Drevo chcem. Pretože z dreva teraz ideme niečo robiť. No, mám malo kameňa, tak ten si nechám tu. A to drevo zatiaľ dám tu, tyčky si nechám. Fajn, ty sa rob. A my ideme urobiť ešte jednu vec. A to je to, že nechcem mať zelený koberec. Ale pekné prkna. Lol. Flying bed. Fajn. Lol. Dobre, a ja som chcel spraviť to, že pre
rezové drevo použijeme ako spodok. No jasné, nezobral som si to. Nezobral. A mám to tu. OK. Máme tu peknú podlahu v našom strašne skromnom dome. OK, to si zoberiem. A ja to rozbijem a to hneď vysvetlím. Tie veci rozbijam pretože si ich tak chcem veľmi pekne implantovať, ako je teraz vo zvyku a je to veľmi pekné. Si to dáme pekne do zeme. Tak, to delám, boli. Uhlie si tu nechám, uhlie zatiaľ nevidím, veľmi praktické využitie. Je tma, idem spať. Fajn, takže teraz som si založil nový respawn. A keď treba povedať, že dobre, toto máme. Fajn. Toto je náš maličký, útulný, skromný domček a dromček. A ľudia v nasledujúcich niekoľkých epizódach budem získavať materiál, ani nie, že v epizódach a budem získavať materiál. Potrebujem ešte drevo, no ja viem, čo by sme mohli urobiť. No. Ťažiť drevo mi treba. Dobre, toto vyničím, túto sekeru. Už sme pri tom. Treba mi robiť rebriky. To je prvá dôležitá vec. Takže mi treba rebriky. Pretože ináč hore nevidím. No môžem, ale toľko hliny stratiť sa mi neoplatí. No tak keď už sme tu, tak budem liezť asi na tamten strom. Tu vidíte ho kameň, na ktorý ukazujem. Tamten, to je najvyšší. A ešte mali peknú rozhľadňu, a keď to chce viac rebrikov, ale nevadí. Naťažiť drevo nie je problém. Tých pár minút dobetujem. A vlastne už možno, že aj máme dostatok dreva na toľko rebrikov, si myslím. Áno, už 100% ho bude dosť. No, dobre, to stačí. A máme dosť dreva na rebriky určite. Necháme takto vetrať efektívne. Fajn, takže toto drevo si teraz pekne spracujeme. Bude to tak 1,5 staku. Ani toľko ne. No, takmer. Fajn, a teraz treba mi dosť veľa paličiek, napríklad 16, dáme toho tak, veľa stikov, veľmi veľa, a rebrík, pokiaľ viem, tak sa vyrába takto. Máme 6, 9, tak, takto, a nech to máme po 6. Fajn, 6x3, 18. A ešte si ich niekoľko vyrobím, to je málo 18. Dokiaľ mi to nedojde, asi mi to ani nevyjde. Dobre. Ešte 9, máme 27 rebríkov. Idem sa pozrieť na ten strom. Saplingy. No, na toto 27. No, teoreticky to je možné. A pozrime, ani netrebáme tu liany. No fuck. Ale tu liany končia. To je problém. Hej. Au. To je problém, že tam liany končia. Počkaj, nastavil som vôbec? Aj mám. Sa mi nezdal mi. Je spomalý ten foodbar. A saplingy si žiadajú o zobratie. Fajn ľudia, takže podľa mňa už natáčame tak okolo pol hodinky a no, neviem, ja to už asi ukončím. Teraz si chcem zobrať nejaké semienka, pretože určite budem robiť farmu. Vo vzduchu asi nie. Vo vzduchu by to je strašne otravné tam nosiť kuse vodu. Aj keď si spravím, vidíte, toto je ešte dobrý nápad nakoniec. Spravíme si nekonečný zdroj vody. No,
to som dokádil toto. Voda je hneď tu. Ok, treba mám vedro. Vedro. Mám ťa vedro. Fajn, takže teraz mám gibelík. A tu bude náš nekonečný zdroj vody. A zase idem po vodu. Lol. Fajn, máme. A ukončíme to tým, že spravíme ten nekonečný zdroj. Fuck. Prečo to odteká? What's this? Tomu nechápem. Lol. Si pozrite na to, že by tam trebali dve. No ja neviem, no ja som trocha mimo. No tak to skúsim. Zase sa mi to preleje, ale no, zase skúsenie to stojí. Ne. Stále sa to pohybuje. Ešte jeden treba. Tak až 3. Lol. To by som si nemyslel. A tak sa to hýbe. No, boh vie. To je s tým. 4. Ale to sa mi už nezdá. Aj keď to je blbé, pretože na čo to vlastne robím? Veď hneď tu mám blízko vodu. Iba si spraviť tú takú maličkú cestičku k vode, čo môžem urobiť aj mimo natáčania a je to. Kašlem na to. Vylejem to naspäť. Hej, máme, dobre, takže toto bola blbosť. Takže fajn ľudia, takže ja sa s vami už rozlúčim. Takže ďakujem, že ste si pozreli moje prvé video. Na konci troška fail s vodou. Dobre, neriešim to. A každopádne ďakujem za to, že ste si pozreli toto video. Keď sa vám páčil, like, môžete komentovať, odberajte a pomôžte k nášmu kanálu. A ešte by som chcel nakoniec dodať taký oznam, že ako to s nami vyzerá. Takže my sme teraz let's playery, ale za náš taký názov, že show, táto vám môžem hneď vysvetliť. Vyzerá to tak, že v lete, v letných prázdninách, neviem, niekedy v lete skrátka, by to mohlo vyzerať tak, že by sme mohli začať robiť spolu s Jackom aj vlogy. Takže toto by bolo také, že sa máte na čo tešiť, hej, budú vlogy. Vážne vyzerá to tak, už sa vybavujú rôzne veci na vlogy, hej, sa chystáme, snažíme sa zohnať nejaké priestory, určite budeme točiť aj vonku, všetko možné, hej. Takže každopádne sa je na čo tešiť, bližšie informácie vám dám do popisu, keď neviem, či sú nejaké bližšie, ale dobre. Ale tak dúfam, že nás budete podporovať, pretože sa na čo tešiť, dúfam, že sa tie vlogy ujmu a snáď budeme mať prečo robiť tie vlogy. OK, takže týmto sa s vami lúčim, ďakujem, že ste pozreli prvý diel, uvidíme onedlho ďalší diel, tak sa s vami lúčim, majte sa.